Idioti na cestách. Dobrý úvod. Parádny úvod. Môžeme pokračovať. Ideme. Dobre, ideme. poďme. 123. To musí byť v Amerike. Dobre. Áno. Je to, lebo ona svetla. Damn! Úplný Poviem fatál. príbeh. V Nemecku som takto išiel z roboty domov a to bola dvojpruhová cesta, no akože jedným smerom boli dva pruhy. A ja som zastal sa takou jednou ženou, bola červená na križovatke veľkej, prešla jedna časť aut, potom všetci prešli a žena si povedala, že ja idem teraz rovno, aj cez to, že je červená. Normálne vystrelila medzi tým, čo z druhej strany začali ísť auta. A potom zastavila v strede len tak zastavila. Čo ti dáva? To je crazy. A potom, Absolutne keď šokujúce. sme išli už, keď už bola zelená, išli sme, tak skapalo jej auto, asi tak 3-krát som bol zaseknutý za ňou. Ale žije, ne? No nemala, fakt nemala. Dôvod, prečo ženy by nemali mať vodičák. Bože. 16 sekúnd a už sme pri sexizme. Toto je jak typical white man podcast, úplne. Do druhej svetovej vojny? Neviem, nepočul som. Nevadí. Aha. Ty kokos! Tak to je úžasné! Fizzy joined the call. Pozor na to! Pozor! Ajajaj! Tak toto sa nemalo stať Toto ale nebolo naozaj. pekné, toto fakt nebolo Dá, pekné. hej. Toto nie. Samozrejme, Oh, Jeep Ovner. Až zo mňa hodilo. Taká basic chyba. Jeep Až zo mňa Ovner. hodilo. Kedy ujdeme BMWčko, lebo ľudia, čo majú BMWčko, tak sú fakt, že postihnutí. Chcel to flexiť. To bude seba, keď bude mať auto. Ale nenadzíka... Ale ja šoferujem, ty nemáš auto, ty si jediný, čo tu nemá vodičák. Nemám ani vodičák. Ty by si sa nemal ozývať. Sa mi páči, ako on ďalej ide proste, ako by sa nič nestalo. Ale reálne, ja si všímam, že ja vždycky iba geoguessujem tú krajinu, kde sa to odohráva. Úprimne robím to isté, to je Tesla tam vpredu, tá Ne, červená. vyzerá to na Teslu. Kam preboha? OK, dobre. A toto ešte v pohode, na Instagrame sa tam zabíjajú ľudia. No ve to. Ja zabijem teba a to to je postím na Danko. Instagram. To je doslova Danko. Ja len hrať GTAčko tu na. Sa mi páčia tie blikačky, jak vyhodil. Also, strike drone launch. MQ-9s. MQ-9s are the Reaper drones. Á, Dobre, bráško. And obviously, Literally Normálne, dajte 90% týchto incidentov by sa dali evoidnúť, keby sa proste ľudia pozerali do späťakov. pred policajtmi, pred Ty policajtmi. telefonuješ za volantom, tak buď ticho, Paťo. Bro, keď si skilled, tak môžeš Toto telefonovať. To je si ty, Danko. Paťo, toto To je si ty. Danko, to nie V som ja. Rakúsku. No a vlastne, hej. Čo očakávame od tejto reakcie? No ja neviem. Neviem, to sú Ja proste som ľudia, jak búrajú. Nech to má proste 8 minút. Nie, počkaj, mne napadlo, že potom by sme mohli tie Roblox Car Crashes reagovať. A čo na to Karba. chceš reagovať? Ja Hej. neviem, Lebo ja si to prídem sú- strašne ja si... Oh môj bože, lebo to sú, Oh. toto, Tak, wow! OK. Dáva. Zo mňa, OK, všetci to musíme sa byť jak masaker. fizi teraz. Akože, toto sú také, že OK, že proste nabúrajú, ale tie Roblox Car Crashes to sú fakt, že extrém. Krabica. No, Screenshot. ne. Keď má zelenú, takže ide na zelenú, čo sa stane teraz. Samozrejme. Dobre. Lepšie, no. Mne sa vždy páči ten moment, kedy proste nevieš, že čo sa ide udiať a ty iba proste zisťuješ, že čo sa stane teraz. Toto mi Teraz príde ako jak oproti postu. AI upscaled, keby to bolo. Tak ten prišiel o nohy. To muselo bolieť. Marika Gambitová byle. To bože. Dobre. Ešte sa vyhol. Okay. To ešte zachránil. Ale to si z Instagramu, tam je to lepšie. Ja reálne si predstavím, koľko takýchto crashes sa udialo, ale nikto ich nezaznamenal, pretože väčšina ľudia si nemá hen takú kameru na dashcame. Dobre. To nie je tak. OK. To čo tam je preboha? Neviem, Ó, nie. chyba cyklistov. Chyba To je cyklistov. vtipné.
On base PS5, there were just like a couple of examples of like maybe like Dobre, dobre. Final Fantasy 16 not running that well, or you know, Rebirth on Prečo, performance. prečo ty odbočil do tej vedľajšej uličky a neotočil sa? But Ja mám proste ďalej cúvať. Ja však you know, Aj tam sa mohol otočiť proste. nefunguje mu všetky prevody dopredu, Áno, tak funguje išiel. mu iba z priateľka. Hej, hej. Prečo je na... Okay. Ale toto je bežný deň v Bratislave, proste všade vidím tie hnusné modré kolobežky. Dobre, ale zase tie kolobežky sú v pohode podľa mňa. Ja s nimi nemám žiaden beef. No toto nie je pohodka. To už iba náschval. To už iba náschval, ho proste brzdí. Toto sa mi reálne stalo. Minule ja som išiel proste autom a nejaké hnusné, také krpaté BMWčko, taká Z3, úplne pidi auto, jak pre malé dieťa, sa mi tam chcela napchať a že bráško nie, ja už proste nevedel som jak zabrzdiť, tak som proste išiel. Nič ma nezlomil, what the fuck to je to. No a proste David nepustil som ho a potom normálne to bol taký vychcaný hajzel, že on nome sa dostal predo mňa a začal naschvál brzdiť. Že aby proste som musel spomaliť, alebo nabral do neho. Čiže ja reálne BMW bola vždy moja obľúbená značka, ale ja si to proste nechcem kúpiť iba kvôli takýmto ľuďom. To je úplne že neuveriteľné. Dobre, keď máš BMWčko, automaticky ty máš proste privilege, ako vlastník BMWčka, proste parkovať na retardoch. Nemusíš tam proste dávať tú kartičku, že si proste vozíčkar, iba tam zaparkuješ s BMWčkom asi v pohode. Hej, presne, kľudne aj cez dve. Tak, kde mám stále fotku, kde kamarát nás vozil domov z chaty a zaparkoval na stanici cez troch vozíčkarov. Bože. Ale však Moon to teraz urobil s Lambom, to ste videli? Ale reálne to pridal na Instagram. On má Lambo? No jasné. Nesleduješ takýto car content? Prečo potom sledujeme Vôbec. reakcie na auta? No lebo čakám, že tak, kde tam uvidím Mizga, ako ho zrazí auto. To bude dosť veľa vysvetľovať. Ďalšie BMW. Ako inak. Glazer. Ale všimli ste si, že ešte ani raz sme nevideli Mercedes. Lebo Mercedes je proste lepší. Glazer, prosím, iba Kathy, kompletne všetko, čo Mizgo povedal, iba to budem my traja. To som chcel povedať, že na ňo. Všetko, čo Mizgo povie, proste tam nebude. To by bolo vtipné. Koho dáme ako dnešného hostia? By sme mohli len tak... Počkaj, Goga. Gogo je s nami. Občas môžeme proste iba povedať, že Gogo, čo na to povieš a potom iba reagovať na to ticho. Že ja aj áno, presne tak. Dobre. Dajme na miesto Mizga Goga. Bože. Gogo, čo na to povieš? Poďme na toto. Ó, môj Súhlasím Bože. s ním, no. To je masaker. Dúfam, že tam bol koň. Gogo, ale to už sa nehovorí v tomto roku. Áno. Nevadí, tu je medzi nami. Oh. To začalo horieť. Počkaj, jakže pozor zítra? Ani, ale tu sa nemôže opekať na benzínke. Neviem, Čože? čo sa to... Čo? Počkaj, to reálne má Čo také tie má na podliny. gulách? Ja skápem. Tak z GTAčka, fakt. Oj, Fú, normálne mi srdce ide vybuchnúť z tohto. Fúha. šokujúce. Wow. Absolútne šokujúce. Dobre, vypnite nahrávanie. OK, daj toto hore. Áno, toto hore daj. O môj Bože. Čenac. Ja som prečítal Changus. Dobre, chceme teda vypnúť nahrávanie a